Jack teraz pozval Dana, aby urobil posledné snímky. A keď som si uvedomil, že tí ľudia sa všetci chystajú odísť a v Telide už nebude žiť vôbec nikto, napadlo mi, sem musí prísť Dan. Rozhodne musí. Chcel som jednoducho povedať, toto je Aliaška, tak to vyzerá. A Dan to dokáže zaznamenať. Jack so sebou nechce brať snežný skúter. Budú cestovať štýlovo. Jack je presvedčený, že jediný možný spôsob cestovania je so psím záprahom. Toto je tunajší vodca.